Balokmát dnes službu. Adam do mene spal, ani nepamätám, takže dnes večera a potom k Balogovi. Najprv večera a potom sa uvidí. A rozumiem, slečna chce byť dáma. Kojne. To ako fakt, hej? Čo ako fakt? Fakt sa s ním dávaš dokopy, hej? Mám pacienta. Počkaj. Vysvetli mi, prosím ťa, že prečo ženy vždy chcú tie najväčšie prasatá hoveda? Neviem. Chcela som teba, tak si na to skús nejako zodpovedať. Mňa? Ty si chcela mňa? Kedy? Ty si na to vážne nepamätáš? Keď som ťa pred časom poboskala, tváril si sa, ako keby som ťa prepleskla špinavým vechťom. A ty ma ešte nepoznáš, veď to je môj bežný face. Ty sa čuduješ, prečo ešte nemáš frajerku? Tak ja nemôžem za to, že mám vysoké nároky. Ani ja nie. Počkaj, robím niečo zlé. Ja neviem, asi tak všetko? No, definuj to konkrétne. Nie si zlý chalan, si geroj. Alebo ním aspoň chceš byť a tváriš sa tak. A potom, keď ti zrazu všetko unikne a ty si prekazíš všetky šance, zrazu zistíš, že si takýto maličký. Za všetky chyby v doterajších vzťahoch si môžeš sám braňo. Ak sa nevyslovíš, ak dotyčne nepovieš, čo k nej cítiš a budeš to celý čas tlmiť sám v sebe, všetko v živote ti unikne. Už niekoľkokrát si zásadne presral svoje šance. Mal by si si to nejako zosumarizovať. Inak dopadneš len tak. Pardon. Ahoj. Myslíš, že to je znamenie? Ako to mám vedieť? A kúpni sletár. Hej.